Super. Kto z vás si myslí, že Boh je dobrý? Amen. Jo, super. Môžeme sa postaviť všetci, ako tu sme. Chcel som ťa vyzvať v jednej veci, skús sa poobzerať okolo seba. Už tak poobzeraj. Koho vidíš? Ja vidím mladých ľudí. A preto ťa chcem pozvať, aby to možno skôr nevyzeralo ako na senior klube. Ale aby to bolo živé, aby to bolo živá chvála živému Bohu. Boh je živý, tak najmä živú chválu. A pár ľudí tu zdvihlo ruky pri otázke, kto si pamätá predchádzajúce Bridges. Kto si pamätá hymnu Bridges? Chcem sa vás naučiť hymnu Bridges, ktorá má veľmi zložité slova. Veľmi dúfam, že si ich zapamätáte a bude sa pri nich treba aj dívať. Takže najprv vás naučím pohyb a potom tie slova, OK? Takže pohyb vyzerá asi takto nejako. Ak tam vedú vidíte, tak si to si pridať aj tak, pretože Boh je dobrý, on to zaslúži, aby na tom mieste bol dneska vyvýšený. Je tak? Amen. Super.